Nazdar ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska som tu s Ačkom. Takže nazdar. A zároveň dneska Papers, Please, preklade doklady, prosím. Tento tu vám o tej hre niečo poviem. Som veľmi múdry. Takže v tejto hre ide o to, že ste inšpektor na hranici a máte púšťať tých ľudí, ktorí majú dobré informácie v pase alebo v nejakom. Dobre, už ma to nudí, ideme hrať. Ďalších levelov. OK, dobre, už nemusíš. Takže dáme si novú hru. Takže gratulujeme, jaké nečakané. Či nová pracovní lotérie je u konce, vaše jméno bylo zvolené. Jaké nečakané. Okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolní stanovišti v Grestinské hranici. Takže sme na Grestinskej hranici. Vám a vaší rodině bude poskytnut byt ve východním Grestinu. Očekávejte obydlí 8. třídy. Také šitné. Fakt bez shit. Sláva Artošce. Tak, dobré. No, Grestinské stanoviště bylo nakonec otevřeno. Rodiny se brzy shledají. Okay, blablabla. Tak. To jsme my Japonci. Je listopad 23. Dobre. 1982. Tento tu Japonec vedľa mňa to bude čítať. No, začne. Inspektore, vítejte na své nové pozici na hraničním stanovišti v Grestinu. Urazitkujte vstupným vízum a vráťte doklady späť uchazeši. Vstup je povolen pouze občanom Artošky. OK, takže prvú hru hrám ja, lebo ja som najväčší. A druhú hru hrá tento krepoš. Takže tu máme, že ďalší týmto mikrofónikom neuveriteľným. Tretia trieda. Čau, ty fialová kráska. Žena, jaké nečakané. OK, Adriana, hej. A hneď som ja na začiatku. Ano. Je z Artošky, takže ho môžeme pustiť. Dať slava Artošce. Ďakujú. Nemá to zač. To vypadá, to je taký nejaký cigán. Ahoj, ty máš krížik na hlave. Tohle stanovište je menší, než by sa dalo čekať. Ale ty si menší, aj tvoja hlava. Ten je skôr tu. Impor, sorry kamo. Váži 101 kg, čo by si chcel? Dobrý servis. Hej, to jenom oveľa tej Artošky. A postupne, ak budeme hrať viacej dní, tak sa budú dávať aj tie ťažšie veci, že budú potrebovať vstupné povolenie a neviem čo všetko. 8 hodín. Dúfam, že to za to aspoň dosť. Nestálo, lebo si z Artošky, ty zidaň. Mal si prísť zajtra. Nepríjemné. Srdce more. Dobre. Je nám obyvateľa Artošky. Neuvěřiteľné. Biež do háje. Môžeš začať. Ja ti dám taký háj, až ti bude Agatový háj z Búbaj. Háj aj Búbaj. Hashtag autorské práva. Doklady, prosím. Ďakujem. Ježiš, to sú tí teroristi, Adrian. Teroristi z Kolečie more. Nejaký pánko. Nejaký účes sa nezdáš. Byla chyba otevřít tohle stanoviště. No tak ty si chyba. Ten nemusel ani to nespásť, ten už proste odešiel. Ja tomuto pánovi vedľa mňa hovorím, že Adrian. Artoška, konečne niekto. Ja mám viacej mien. Hej. Pre informáciu. Takže tu máme také záznamy, že čo nám povedal ten idiot, iba slava Artošce, dobrá. Tu máme čas, tu máme datum. Tu máme nejaký papierik s blbosťami. Jaká si stela modrá. Sa nezdáš, čo si vracelo. A Martinko, mama ťa neučila, že grcky sú zelené. Ale modrá je, keď je jak šmolko. Jenom obyvateľa. Tak to je potom ogrcané šmolko. Wow, aká dobrá kombinácia. Jaká bratka. Kámo bratku. Artoška, to je Aladín. Ajdan. Aladín. Však to má napísané. Aladín. Dobre, Aladín. Slava Artošce. A ja to myslím. Takže čo si nám povedal? Slava Artošce. Ty kokos. Doklady, prosím. Ty kokos. OK, si Artoška. Z Artošky si neschválená. Slava Artošce. Ja to myslím. No už mi končí za chvíľu smena. Ahoj, Fero. Keller, kebyže tam má I. Killer. Killer Michael. Počkaj si, Dartošky. Aký úžasný nickname. Tak Ja som sa si nechcel volať, je to trápna gry. Remix. OK.
dne, jedna, konec. OK, a tu si musíme platiť strahu, topenia, neviem aké blbosti, aby naša rodina prežila. Mám dať to pení asi, hej, že? Ja som mám odpovedí. Pre informáciu v tejto hre je vyše 18 koncov, lepšie povedané je tu 20 koncov. A dá sa aj taký koniec, že vám môže umrieť rodina. Hej, takže začínaš. Dobre, teraz ide hrať pán Aďo. Ísť do práce. Listopad 24. 1982. Aký krásny dátum. Ferko teraz hovorí o moja babka. No, čítaj. 26. dneska. Aha, dobre. Inspektore, počínajte. Dneškem mohou všichni cizinci s platným pásem vstoupit. Do vaší budky byl nainstalován systém na kontrolu informací. Takže je toto. Hej. Všechny pasy pečlivě zkontrolujte kvůli nesrovnalostem. Zamítněte všechny uchazeče s neplatnými údaji. Do režimu kontrol můžete vstúpiť dobre, bla bla bla. A tu si môžeme otvoriť túto knihu, dať základné pravidlá. On to bez nich nevie. Ja vám to poviem na rovinu. Viem to bez nich. Majster v tejto hre. Majstera. I love Majstera. Á, dobre. Doklady, prosím. Ježiš, ty vyzeráš. Á, dobre. Pohode. Búcha nám, niekto ju nabúchal. Však aj tak vyzerá. Dobre. Ďalší. Poďte vy štetky. Tej chalan. Možno, že... Sorry. Carter Oscar. Niečo sa mu nezdá. Ty sa nezdáš, bro. Až to prešle, čo si jak? Pripiak. Ty Zidane si ma tu chcel osrať už. Tak no, o tom nic neviem. Musí do překlepno, ja ti takú přiklepnem, až budeš mať překlepané. Ako omylom som dal zamietnuto. Omylom som sa překlepol a dal som zamietnuto. Dobre, zase nejaké šmolko sem došiel. Keďže tam príde ten Juri. Dobre, to je Georgia v pohode. Dobre, tak teba môžeme pustiť. Co? Tak delejte po tých. Tak budeš robiť potíže, tak dostaneš... Čo? Neplatný údaj pohlavy! Hovado jedno. Môže obojživelník, čo seš. Brzo mi jede autobus. To je hermafrodit sa Tak tomu ne, hovorí. zdrží, vedia, ide za chvíľu autobus. Dobre, pomety štetka. Nezdrží frontu. Dobre. Konečne. Konečne mi to trvalo 5 sekúnd. More, žiadne sťažnosti. Kebyže sem príde Georgie. Kolečia, kamo, ten je terorist. Muž, Korista City, Kej, choď, Šefis, ďalší. Ha! Čo? Zase mesto? Ahoj, jaká reperka, kamo. Jasné. Jasné, kamo. Vidíš, ja som hovoril, že sú štetky, ty kokos. Dobre, choď preč. Inak fotka bola zlá. Budú tady pár mesícov. Bola zlá fotka, Adraň. Bola zlá Máš dve pokuty, keď budeme v mínuse, jak ja, ne, dneska na Slovine. Minus 16 000. OK, fotku máš na hovno. To sa ti iba zdá. Aha, tam nič. Tá leta. Aha, terorista! To čo je? A jaký parkourista? No povedz, zastrel ho. Nevie ho trafiť. On ho trafí až keď ho Počkaj, ja mu dám ten pás. Whoop. Nie, to chcem otvoriť a dať mu pás. Tak tento deň bol nejaký... Deň byl skrásen kvôli teroristickému útoku. Váš postup je uložen na začiatku každého. 0. My sme v nule, my sme dobrí žebrali. Takže KK ľudia, ak sa vám toto videjko páčiko, tak dajte like. Ak sa vám toto video, aj viac videí bude za Ačkom, tuto určite to Paper si ešte zahráme. Takže ak sa vám video nepáčilo, tak zase na budúce, keď sa mate.